XXFlamestar. Čaute ľudia, ja som XXFlamestar a ja vás vítam u ďalšieho dielu z Survival Games. Som tu spoločne s týmto geom, ktorý sa volá XXFlamestar. Ne, Solarklo. Kde si? Ja ťa nevidím, som ťa, počkaj. A dneska si zahráme hru Hide and Seek. Hide. Tak okej, na ktorú ideme. No kámo, ty nech si výpko, tak tam makaj. Poď prvý, no. Ale čo by som vypadal? No, Arena 2. No, dvojka. Zahráme si dve hry. Ne, jednu. No, dve. Podľa toho, ako to bude. Kámo, som zvedavý, aký tento blok dostaneme. Kde to sme? Počkaj, čo to je? Jaj, to je tá vila. Už to ide, ne, mňa to ladí. Dobre, môžeme. Tak, ja som Seeker, okej, dobre. Ešte nepoviem, kde som, kámo. Kámo, ja som Seeker, okej. Tak toto je troška sfailovaný začiatok. To nevadí, ja ich rýchlo dostanem. Melón, more. Bum si dole. Melóny, zdarma. Melóny. Je to troška ako bug, že stojím na tej poličke, akože ja. Okej, takže ja som ako Konečne mám drevený. prvý hráč. Prvý Seeker. Jo, po ňom, jo, ďalší. Okej. Zelená vlna. Ja ti nepoviem, čo som, kámo. Povedz mi, kamoši. Okej, tak ideme lov na Solarkva. Ne, skúšaj to. Takže... Vidím vás. Aha, nevidím vás. Čo si povedz? Nepoviem. Tak. Ideme. Zameriam sa na redstone lampy. Hej, tam sa niečo hýblo. Ide tu taký buge. Tam sa niečo hýblo, ja som to videl. Ide sem taký lager, takže toho nechcem. Okej, takže... Pokúsim sa, teda... vyhrať všetky arény. Takže ako aj teraz. To nevedla mňa. Ten buge. Jak sa volá? Taký bunge. Zed asi vedľa neho. Kde si? Počkaj, kde si? Homog, kde si? Ja ťa nevidím. Bože môj. Nič neviem. Kde si? Počkaj. Počkaj, koľko nás ešte je? Aha, vlastne na boku to vidím. Hydra stream. Ne. Čo? Ježi, to si ty! Máme Solarkva, už sme 12. Keď idem Hydra, ja keď idem Seekera, tak ja som proste ope. Žebednár. Ne. Kto ti tu je lama, som ťa zabil. Ja som ich videl, takže ja viem, kde sú. Hej? Hej, polovica, väčšina išla von. Zabíjaj zelenú vlnu. Musí tu niekde byť zelená vlna. Zelená vlna, bezplatné číslo. Dikere more, buk. Ne, bum. Koľko som ti ubral? Hovno. Neviem, jedno hlavko. Však keď mám drevený med, úplne strašný. No veď hej, lebo vy ste šutky, my máme lepšie vybavenie. Som za tebou. Vy ste bloky, hej, kde? Tu poď sem ty Hyder. Počkaj. A už je jeden blok, ja idem za ním. Tá redstone lampa sa buguje, všetci hen tam. Ja viem, kaďal sa tam ide, myslím.
Jak tunak, tadiaľ to cez stromčeky, nie hentou stranou. Ja tam idem, ja ich idem všetkých zabugovať, počkaj. Hackery, more. Počkaj, oni sa tam skladajú. Solárku, poď sem, poď sem. Poď sem, ja viem, ako sa tam dostať, ja už som tam raz bol. Počkaj. Myslím teda. Tam ideš. Za nimi, počkaj. Ja, ty ideš vidieť na ten lúž, že? Tak. Jako nechci, aby som ti niečo povedal. Kde si? Neviem. Išiel hore? Ne, musíme ísť. Na stromčeky sa musíš dostať. Počkaj, ja si viem už kadiaľ. Ne. Še ne. Tak asi nejak takto hore, neviem. Tak, takto. Hej, redstone lampa na úteku. Idem ju chytiť. Hej, hľadaj redstone lampy, tých je tu veľa. Ja aj po ňom. Som v nejakej onej miestnosti, kde sa odtiaľ to nedá dostať. Ne. Škoda. Ty kráľ sem tiež išiel. O nie, ja sa idem prebagovať. Lámka. Žiši, čo tu lezeš? No super, aspoň, že som nejaký oný. Čo bolo? No. To je... Ne, to sme prehrali. Nevadí, teraz budeme hajdery. Pod do arény 2-2-2. Ešte sa mi... Čo? Okej. Čakaj, snažím sa dostať do arény 2. Dobre, som tu, bednár. Ja aj do arény 2? To si dement. Aréna 2. Tu trčia. Jo, som tu. Okej. Hľadám, že budem nejaký blok a ty budeš sticker. Ne, to ani neskúšam kam. To je UFO porno. Počkaj, tu sa dajú dať tie kity, ne? No, myslím, že... Ja som to level. Rýchlo, no som tu. So ako leave you... Left your arena... Ideme, dúfam, že nebudem sticker. Poslať join do 22. Som melón. Jo, som melón. Poď za mnou. Poznám jednu tajnú skrýšu len. A čo si ty? Melón. Jaj, ty si na tom aute si? Nie. Toto si ty? Čo ideš donútra? Nie, už som vnútri. To som ja, tunak skáčem pri bookshelfoch. Hode? Hore idem, hore. Ja idem hore. Ty tu chodíš? Ne. Kam sa má skovať melón? Dobre. Bacha, je tam hajde. Ja už viem. Tam sa nedá. Tak asi tu. Tak sa niekde skovám. Ty kokos. Ma za chvíľu nájdu, podľa mňa. Ne! Skoro som padol. Som sa sem. A hen si ty melón.
Idem na výpravu. Oh shit, tam ide niekto. Niekto ide sa schlasnúť. Toto trošku. Idú sem, ne, idú sem. A zdrháme! Geronimo! Oh shit. Už ma majú. Škoda. Nemajú ma. Je tam milión. Kde si? Ja neviem, ja to môžem važiť takom dome. Aha, si v dome, no. Ja tu zdrhám v tom dome. Kde sú tie Ne, ja schody? budem seeker, ne, ja som v pavučine, sakra. Niekto píše na Skype. Oh shit, jdu sem. Nechod sem. Naháňam bookshelf. Tak melón, počkaj, jaj, lagi. Ne, on už ma naháňa, Zabijate niekto? Ne, na hento naháňa dáky hejkalovec. Ježiš, ja mám také lagy. Jo, on ma nevidí, to je pro, ja som pro. Ne, nejsom pro, ma ide zabiť. Mal som naháňať ten bookshelf. Ja ho budem vždy odhadzovať. Ne, to je pasca. Ja ho musím tako zabiť. Ne, som seeker. Či hajder boha. Nepoviem ti, kde som. Však lebo si hajder, ty dement. Ne som. To sa ti iba zdá. Asi. Len som videl, len si išiel okolo mňa. Bolo tam napísané XX Flamestar. Oni sú hen tam hore znova. Ja viem, jak sa tam dostať. Veď už tam idem, len ja mám také lagy ako oni. Tepko. No už tam nie sú. Čo je niekto vykydil? Ne, asi hej. No teraz kaďalne. Asi nejak takto. Nevieme. Ešte. Ne! Ja som spadla do nejakej prelibinky. Zasa. Som kráľ, ja sa neviem bagovať hore. No, tak. Zdá sa, že po tejto hre už to asi ukončíme. Že bednár. Tak. Takže dneska som robil troly. Zasa. Zasa nie. V minulom dieli som nerobil, v minulom dieli som bol dobré. Som bol dobrý, mora. Som ho zabil. Hral arénu. Tak. No ešte koľko? 76 sekúnd to počkám. To ešte akurát ukončíme to. Ukončíme to v Hayden, či v lobby? V lobby. OK. Ideme lobby, či ešte nie, či ich dozabíjajú? Bo ako ja som v pasci. No idem za tebou, ja viem, kde si. Hej, kde? Počkaj, za Tak chvíľu poď, tam tak to dojde. ukončíme v tej Hayden seeku. Sú také prejobinké. Čakaj. Ne, pomôžte mi, prosím. Už ťa vidím. Pomôžte mi, prosím. Ahoj. Poď sem, tu tak to ukončíme. Ne, do lobby. Ukončíme to tu, ne? Alebo Do lobby poď. ideme lobby, či nie? Lobby poď. OK. Koľkaké som lobby. Poď do pečky. Pokúsim sa samozrejme, že? No OK, tak kde si?
Poď na náš totem. Pri tabuli. Pri náš totem, no tu. Tu sa vždy budeme učiť. Ja som sa bugol hore. Okay. Tak poďme hore. Počkaj, nastane na pauzu. Dobre. Kde ideš? Hore poď. Bez pavúčika. No dobre, tak môžeme to ukončiť. Wow, to som počkaj. Sklonil. Hoď drahej. Preč choď. Dobre. Tak, lúči sa s vami XX Flamestar a Nikto. A Soláko, nepozdraví, super. Tak, nezabudnite dať like, odber. Budeme radi. Uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čau.